Tak. Užívame laminku. Začali sme dvoma kapslami, potom sme dali tri, potom sme dali dneska. Včera večer 4, dneska večer ešte 4. No a maminka už sa sama naje. Sama sa naje. Ešte ku obedu, pri obede som ju pomáhala, som ju krmila a teraz už krásne. Sama je. A potom neskôr natočím, jak dokáže prejsť miestnosť. Sama nie za ruku, ale a to bola prognóza. Moc špatná. Že, mami? Ja neviem, kde bude zrovna. Čo? Že to bola. Záchranka? No. Hej, štvrtok aj piatok tu boli. No, viem. Aha. Štvrtok aj piatok. No a doktori povedali, však ťa piati niesli sem do izby v deke a povedali, že máme vybavovať LDN-ku, že to bude len horšie. V takom stave zostaneš a bude to len horšie. A ty si každý dňom lepšia. No. Komu táta telefonuje? S Milanom. To tak dlho? No, bavia sa o robote. Však ja počkám. A sme sa zbavili, že sa narehoceme. Pretože ak jej nešlo rozprávať, a keď som ju prevracala na bok, tak som ho asi trošičku zmačkala a vraví, počkaj. Vraví, neboj, počkám. A od tej doby sa rehoceme furt. Je to moja zlatá láska, šikovná. A pán Boh zaplať za ten dar, za tú lamininku, že mi našu maminku takto stáva na nohy. Čo, Miláčku? Bav. No. Tak. Zajtra pôjdeme s kľudným srdcom a svedomím domov. Zajtra príde sestrička, potom ďalšia sestrička. Až mamičku postavíme na nohy. A bude rozprávať tak, až uši budú boliť. Že, mami? Joj. Že, hej? Uh-huh. To dá rozum. No jo. A ešte vyfotím všetky správy od všetkých. Od saniťákov, čo tu boli vo štvrtok aj v piatok. Pretože prognoza bola... Neboj, babka, my počkáme. To je jedno počkání. Počkáme, miláčku. Budeš k babičce, he? Ja to s tebou. No ja, budeme pak na pískovište. Jo? Ja tebou. Koukaj ty fotky. Tak jo. Získa novú robotu, lepšie platenú od týchto je preč. To nie je pohodiť. On chodí.